Televízia Markíza vyráža priamo k vám, aby vám prvýkrát priniesla Let's Dance turné. Užite si neopakovateľnú atmosféru a vystúpenia známych osobností naživo vo vašom meste. 17. októbra Martin, 20. októbra Nitra, 23. októbra Trenčín, 26. októbra Trnava. A ďalšie mestá ohlásime čoskoro. Vstupenky sú už v predaji v sieti Ticketportal.